Ahoj, moje meno Matej Kapusta a som veľmi rád, že si prišiel opäť späť na môj tradingový kanál. Pokiaľ tento kanál ešte neodoberáš, tak ti odporúčam, aby som dal odoberať, pretože nepremeškáš takéto veľmi hodnotné videá. Téma dnešného videa bude trading pre začiatočníkov, preto pokiaľ začínaš, tak určite odporúčam toto video dopozerať do konca, pretože sa dozvieš informácie a podľa toho dokážeš usúdiť, či je vôbec trading pre teba vhodný. Môžeme začať. V prvom rade by som prešiel do Paintu a povieme si vlastne, čo je to trading. Čo je to vlastne trading? Čo si predstavíš, keď niekto sa ťa spýta, čo je to trading, alebo videl si niekedy trading? Pretože to je veľmi dôležité, aby si vedel. Trading je veľmi aktívne obchodovanie. Trading je aktívne obchodovanie a manažovanie hlavne svojich pozícií. To znamená, my musíme pri tradingu väčšinou aktívne sedieť a mali by sme mať veľmi jasný plán, podľa ktorého obchodujeme. Keby sa vás spýtal, aký je rozdiel medzi tradingom a investovaním, tak investovanie nemusíš aktívne obchodovať. Na to, aby si investoval, tak ti stačí len nejakú akciu kúpiť a jednoducho ju držať, podľa samozrejme tvojho investorského plánu. Ale v tradingu my musíme aktívne manažovať naše pozície. To znamená, že musíme mať samozrejme trade management, musíme mať risk management a všetko, čo k tomu patrí. Ale k tomu sa dostaneme v ďalšej časti toho videa. Takže len aby si vedel, trading znamená, že aktívne manažujeme svoje obchodné pozície. Predstav si teraz práve, že cena sa nachádza práve v tejto oblasti. To znamená, že prídeš na nejaké trhovisko. Predstav si trhovisko, pokiaľ si bol niekde na dovolenke v Turecku, tam je to veľmi známe, že tam sú veľké trhoviská a chcú ti práve tí predávači niečo stále predávať. A pokiaľ tá cena súhlasí práve s tvojou nákupnou cenou, za ktorú by si chcel nakupovať, tak sa uskutoční obchod. To znamená, pokiaľ by on chcel kupovať paradajky 1 kg za 1 euro, ale predávač mi chce predať za 1,80, tak veľmi pravdepodobne by sa tento obchod neuskutočnil. Alebo by sme hľadali nejakú férovú cenu, ktorá by bola férová ešte pre obidvoch. Možno by sme sa dostali k cene 1,40 a pokiaľ by som usúdil, že je to ešte stále pre mňa férová cena na nákup, tak by som nakúpil svoje paradajky. A pokiaľ predajca by ešte stále usúdil, že tá cena je vhodná na predaj, tak samozrejme by mi tie paradajky predal. A nejak inak to nebude aj v tradingu, pretože my máme strašne veľa cien a na každej cene je nejaký predajca alebo nejaký kupca, ktorý chce obchodovať. Ja som to znázornil veľmi jednoducho a veľmi prehľadne. Predstav si, že sme práve na nejakom trhovisku a tá cena aktuálne sa nachádza na tomto mieste. A tá cena sa nachádza povedzme pri 100 eur alebo 100 dolárov. Je to úplne jedno. A tu môžeme vidieť tieto guličky. Tieto guličky znamenajú, sú to limitní kupci. To znamená, pokiaľ budeme hovoriť pod cenou, pokiaľ sa budeme držať pod cenou, tak tu budú všade limitní kupci, ktorí chcú nakupovať pod tou cenou. To znamená, sú tam nejakí ľudia, sú tam algoritmy, sú tam veľké spoločnosti, ktorí nechcú kúpovať za aktuálnu cenu, pretože aktuálna cena pre nich nie je výhodná, ale chcú limitne nakupovať. Pokiaľ tá cena pôjde dole nižšie, tak sa bude ich nákup uskutočňovať. Ceny, ktoré sa nachádzajú nad cenou, respektíve limity, ktoré sa nachádzajú nad cenou, tak sú tam ľudia, sú tam inštitúcie, algoritmy, ktoré čakajú na uskutočnenie svojho predaja. To znamená, táto cena, ktorá aktuálna je, tak za tú cenu by nechceli predávať. Je to z rôznych dôvodov, pretože pokiaľ majú nejaké veľké limitné objednávky, tak samozrejme za market by sa im to veľmi ťažko podarilo predať na aktuálne ceny. Pretože pokiaľ niekto by chcel predať, tu môžeme si povedať, že tu stojí práve 200 kontraktov. Tá veľká bublina je 200 kontraktov, táto malá bublina, môžeme povedať, že tam stojí 10 predajcov, tu sú 200 predajcov. Ja samozrejme už hovorím v kontraktoch, ale môžem to hovoriť, aby to bolo ešte jednoduchšie. Na tejto cene je tam dokopy 200 predajcov, ktorí chcú obchodovať na cene povedzme 175. Tu máme nejakú cenovú líniu. A keď ten trh tam vlastne príde, tak sa tam začne uskutočňovať obchod.
pretože tam je veľa predajcov, ktorí na tej cene chcú začať predávať. Ale pokiaľ tam nebude dostatok kupcov, tak veľmi pravdepodobne tá cena bude opäť padať dole a bude si hľadať svoje miesto. A takto to funguje v tradingu. Si to ešte takto môžem vziať späť, aby sme to mali zakreslené, a tá cena sa môže vyvíjať tým spôsobom, že si stále ide pre tú tzv. Likviditu. Tie pasívne limity sú likviditou v trhu. A tá cena stále ide po tú likviditu. To znamená, hľadá miesto, na ktorej sú ochotní obchodovať aj kupci, aj predajci. A vyplňujú sa tie objednávky, môže z dole nižšie, hore a tak ďalej. A naopak môže skončiť samozrejme hore, vyššie a tak ďalej. A tieto objednávky, ktoré sú tu, tak samozrejme, tie sú stále ešte v tejto oblasti a oni tam stále pribúdajú a to nám hovorí o tej dostatočnej likvidite. A preto chcem ti vlastne vysvetliť, že z čoho pramení, že tá cena sa vlastne pohybuje. Tak teraz presne vieš, že pokiaľ si na tom trhovisku a je veľmi veľa predajcov, ktorí chcú predávať na tejto cene 175, pretože vidíš, že tu sú veľké bubliny, to je veľa predajcov, malé bublinky je málo predajcov, tak veľmi pravdepodobne sa tá cena bude dostať, pretože bude to ako magnet. Pokiaľ bude veľmi veľa nákupných limitných objednávok po cenu, tak tá cena sa tam veľmi pravdepodobne dostane a bude testovať, či sú tu aj predajci, ktorí chcú na tej cene predávať. Mal by si vedieť, že neexistuje nejaká zlá cena na nákup a nejaká zlá cena na predaj. Všetko vychádza len z tvojej obchodnej stratégii, pretože pokiaľ niekto chce kupovať na tejto cene, na najnižšej cene, podľa tohto aktuálneho grafu, ktorý tu máme, tak môžem ti garantovať, že milióny obchodníkov práve na tej cene budú chcieť predať, pretože majú nastavené svoje stratégie na predaj. Nie je to také jednoduché, ako sa to stá, pretože niekto, kto by si povedal, OK, ty budeš predávať na najvyššej cene, tak ja ti môžem garantovať, že ten obchod sa tam uskutoční, pretože tam prídu veľmi veľa obchodníkov, ktorí tam budú chcieť kupovať, pretože sú to napríklad breakout tradery, ktorí očakávajú práve prerazenia týchto veľkých limitných objednávok. OK? Takže to, aby si práve pochopil, že cena sa pohybuje práve podľa likvidity a hľadá si stále férovú cenu. Následne na toto dokážeme napasovať naše stratégie. Cenu si vždy predstav, že cena si hľadá svoju férovú cenu. A burza je ako jedno veľké virtuálne trhovisko, pretože na burze sa stretávajú milióny obchodníkov, ktorí chcú profitovať práve z pohybov na burze. Ja by som prešiel do ďalšieho bodu a ten bod sa bude volať, aké druhy tradingu poznáme. Pretože toto je pre nás veľmi kľúčové, aby si pochopil, že kto vlastne si a ktorý trading bude pre teba najvhodnejší. Poznáme swing trading, poznáme day trading a poznáme scalping. Ja by som to ešte dokázal rozvetviť ten day trading, ale k tomu sa budem vrátiť neskôr a pozrieme sa práve na ten swingový trading. Swingový trading znamená, že obchoduješ pomocou vyšších timeframe. To znamená weekly grafy, daily grafy, alebo sú to 4-hodinové grafy. Máš dostatok času na analýzu a obchodné rozhodnutia. A nevyžaduje si tento druh tradingu nejakú veľmi aktívnu prácu. Pretože swingový obchodník obchoduje pomocou dlhodobejších horizontov. To znamená, sleduje týždenné grafy. A keďže si robí analýzu pomocou týždenných grafov, tak má dostatok času na to, aby dokázal vyhodnotiť práve svoje obchodné rozhodnutia. Pokiaľ vstupuje do pozícií na základe povedzme 4-hodinových sviečok, tak kým sa tá sviečka vyformuje, tak trvá 4 hodiny. On má 4 hodiny čas, či chce do toho vstúpiť alebo nechce do toho vstúpiť. A samozrejme pozerá sa na to z pohľadu týždňa, z pohľadu niekoľko dní, pretože swingoví tradery držia svoje pozície dlhšie. Môže to byť pár dní, môže to byť dokonca pár týždňov, takže nevyžaduje si to nejakú aktívnu prácu. Ďalší druh tradingu je day trading. Osobne ja som day trader alebo scalper, ale mám najradšej day trading. A day trading by som dokázal rozdeliť do dvoch častí, na intradenný swing a na intradenný day trading. Ale k tomu sa nejdem venovať, necháme si to ako len day trading. Obchoduješ pomocou nižších timeframe. Timeframe znamená časový horizont. Obchoduješ pomocou denných grafov, to znamená, sleduješ denný graf
M60 hodinový graf, M30 to je minútový, 30 minútový, 15 minútový, 5 minútový, 1 minútový. Je to úplne jedno, ktorý časový horizont si zvolíš. Mal by však vedieť, že day trading končí na konci obchodného dňa. To znamená 23:00 na futures burze. Day trading si vyžaduje aktívnu prípravu a aktívne manažovanie pozícií, pretože ty presne musíš vedieť, kde bude tvoj vstup, na akej lokácii bude tvoj vstup, kde bude tvoj stop loss a kde bude tvoj profit target. Ty dokážeš to manažovať spôsobom, že si len nastavíš limitné objednávky a následne si nastavíš stop a profit target. Alebo to manažuješ aktívne, pokiaľ tam sedíš a rozhoduje sa podľa toho, aké paterny vidíš, povedzme, na výstup, alebo sleduješ order flow, sleduješ protiabsorpcie a tých stratégií je naozaj veľmi veľa. Tretí druh tradingu je tzv. Scalping. Nepotrebuješ žiaden sviečkový graf. Obchoduješ pomocou order book, je to kniha objednávok. Obchoduješ tzv. Flow. Vyžaduje si vysokú znalosť čítania order flow a vysokú dávku emócií, pretože tam prichádza k nebezpečenstvu, že môžeš mať tých obchodov milión a môžeš ich hľadať všade. A samozrejme, pokiaľ máme veľmi veľa obchodov, tak sme veľmi emotívni. Preto scalping by som odporúčal len tým, ktorí sú už naozaj veľmi dobrí v tradingu a chcú sa zdokonaliť ešte vo veľmi krátkodobejšom a vysokofrekvenčnejšom obchodovaní, ako je day trading. Pretože scalping a čítanie order flow si vyžaduje veľmi vysokú znalosť práve tohto umenia, čítaniu toho flow, čítaniu tých objednávok. A tu by si mal sa rozhodnúť práve ty, kto si, pretože mal by si vedieť, čo máš rád, mal by si vedieť, koľko máš času. Takže prvá otázka je, kto si. Máš dostatok voľného času? Koľko sa môžeš denne venovať tradingu? Koľko sa môžeš týždenne venovať tradingu alebo mesačne? Máš na trading celý deň, alebo len niekoľko hodín, alebo dokonca niekoľko minút. Alebo nechceš tomu venovať príliš času, pretože pokiaľ nechceš tomu venovať príliš času a chcel by si spraviť nejakú analýzu, nastaviť si tvoje limitné nákupy alebo limitné predaje, nastaviť si stopku a profit target a nechceš na to pozerať každú minútu, každú hodinu, tak určite swing trading bude pre teba a tú pozíciu budeš držať dlhodobejšie. Pokiaľ samozrejme si človek, ktorý má viacej času, povedzme aj denne a zaujímal ten day trading, tak samozrejme ten day trading je tá najlepšia voľba pre tradera, ktorý má dostatok voľného času počas dňa, ktorý má rád väčšiu aktivitu a ktorý chce aktívne manažovať tie pozície. Následne mal by si vedieť, aký si vlastne človek. Si cholerik, melancholik alebo si sangvinik, si trpezlivý alebo si netrpezlivý, si bojazlivý alebo úzkostlivý, si extrovert, introvert, mal by si vedieť, kto vlastne si. Pretože pokiaľ budeš cholerik a budeš veľmi netrpezlivý, tak asi veľmi ťažko budeš sa pozerať na swing trading. Pretože ja osobne som človek, ktorý dakedy nebol úplne trpezlivý, takže som nikdy nebol swing trading aj obchodovať, pretože keď obchodujem, tak veľmi rád ukončujem tú pozíciu v priebehu niekoľkých minút alebo maximálne niekoľko hodín. Už pokiaľ som v pozícii niekoľko hodín, tak sa cítim nekomfortne a najradšej by som to ukončil. Takže pokiaľ si človek, ktorý je veľmi netrpezlivý, tak swing trading nebude pre teba a mal by sa pozrieť po day tradingu alebo scalpingu. Naopak, pokiaľ si, povedzme, človek trpezlivý, tak určite by si tú trpezlivosť mohol využiť aj vo swing tradingu. Pretože dokážeš trpezlivo čakať na ten najlepší vstup, dokážeš čakať hodiny, dokážeš čakať dní, dokážeš čakať niekedy aj mesiace. Následne si bojazlivý alebo úzkostlivý, bojí sa to veľmi, má vstúpiť, nemá do toho vstúpiť. A je to príliš veľmi rýchle, tak asi day trading alebo scalping nebude určite pre teba, ale mal by si uvažovať, či je pre teba vhodný day trading, pretože veľmi často sa musíme rozhodovať na základe niekoľko minút. OK, niekedy niekoľko sekúnd. Ale pravdepodobne sa rozhodujeme niekedy do niekoľkých minút. A samozrejme, pokiaľ si bojazlivý, tak ten swing trading bude pre teba, pretože ty máš dostatok voľného času na to, aby sa vôbec rozhodol. A následne si extrovert alebo si introvert, takisto to hovorí o typológii tvojej osobnosti, ktorú si dokážeš prispôsobiť tomu, čo máš rád. Každopádne aj introvert môže byť veľmi dobrý day trader
a takisto aj extrovert. Samozrejme ten extrovert bude asi veľmi pravdepodobne inklinuje ku tomu day tradingu, pretože ten extrovert je taký aktívnejší človek a ten day trading je pomerne vysoko aktívny trading. Takže v tomto by si mal mať hneď od začiatku jasno, mal by si vedieť, kto si, koľko času máš, aký typ osobnosti máš a dokáže si to práve napasovať na tieto druhy tradingu. Prešiel by som na ďalšiu tému a my si vysvetlíme, čo je to vlastne sviečka alebo tzv. Candlestick. Pokiaľ vidíš na ľavej strane túto sviečku, je to zelená sviečka, je to pozitívna sviečka, to znamená, kúpci sú v tejto sviečke v presile. Následne na pravej strane vidíme sviečku červenú, to znamená, predajci tej sviečky vyhrali. My sa teraz nebavíme vôbec o tom, či tá sviečka je 5-minútová, denná, týždenná, mesačná, je to úplne jedno. Bavíme sa o tom sentimente, to znamená, čo to vlastne znamená. Táto sviečka nám ukazuje 4 informácie. Ukazuje nám, kedy sa tá cena otvárala, respektíve na akej cene bol open tej sviečky, na akej cene bol close tej sviečky, aký najvyšší bod tá sviečka dosiahla a aký najnižší bod tá sviečka dosiahla. A v tomto prípade vidíme takisto. Vidíme, na ktorej cene bol open tej sviečky, vidíme, na ktorej cene bol close tej sviečky, samozrejme vidíme najnižší bod tej sviečky a vidíme najväčší bod, alebo respektíve najvyšší bod tej sviečky. A my si môžeme zakresliť, že tá sviečka môže vyzerať kľudne aj takto, pretože tie sviečky sa rôzno formujú. A teraz my vidíme, že open tej sviečky bol na tejto cene. Tá cena išla dole, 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 išla ešte nižšie a následne tam prišli veľmi pravdepodobne pasívni kupci, ktorí tú cenu vyťahli hore a tá sviečka práve zavrela na tejto cene, ale vytvorila najnižší bod tu. Na tejto cene máme najvyšší bod presne tam, kde je open tej sviečky. A teraz, kde sa bude otvárať ďalšia sviečka? Keďže táto sviečka zavrela na tomto bode, tak ďalšia sviečka bude veľmi pravdepodobne, pokiaľ tam neskočí nejaký slipič na tej istej cene. Tá sviečka môže ísť hore, pokiaľ dosiahne tento bod a zrazu ide dole, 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 tak nám ostane takéto telo a ten knôt nám ostane v tomto prípade takto. A my máme opäť ďalšie informácie. Máme open tej zelenej sviečky, je to aj low zelenej sviečky. Tá sviečka išla hore-hore, vybudovala najvyššie high a tá sviečka zavrela práve v tejto oblasti. A opäť nám len ten sviečkový graf povie nejaké informácie. Povie nám práve o tom, že boli tam silní kupci, ktorí tú cenu tlačili smerom hore, následne prišli pasívni predajci, ktorí absorbovali ten trh a tú cenu stlačili nižšie. Každopádne môže prísť ďalšia sviečka, ktorá bude otvárať tejto oblasti, pôjde takto smerom hore a nakoniec tá cena pôjde dole, dole, dole a dostane sa pod túto cenu a ako sa bude dostávať pod close tejto ceny, respektíve pod open tejto ceny, tak sa bude tvoriť už červená sviečka. A keď pôjdeme nižšie, tak tá červená sviečka môže zavrieť týmto spôsobom. A nám tu ostane opäť ten veľký knôt, keďže najprv sme išli hore a vytvorili sme na tejto sviečke maximálne high, máme tu open, najprv bola tá sviečka zelená, pretože sme boli nad open tej sviečky, ale ako sme sa dostávali dole, tak tá sviečka menila na červenú farbu, na negatívnu farbu a zatvárame nízko pod touto sviečkou. Prečo my vlastne sledujeme sviečke grafy? Pretože sviečke grafy nám povedia práve tieto 4 informácie. Tieto 4 informácie dokážu byť pre nás kľúčové, pretože my ako traderi, ako retailoví traderi obchodujeme pomocou sviečkových patternov, pretože nám tie sviečky niečo povedia. Ako som ti povedal, tá sviečka nám môže ukázať, kde bola absorpcia, kde bola možná absorpcia. Samozrejme, pokiaľ sleduješ order flow, tak dokážeš tú absorpciu vyčítať pomocou footprintu, pomocou volumového profilu, pomocou deltového profilu, pomocou knihoobjednávok. Tých možností je veľmi veľa. My sa teraz bavíme o tom základnom prevedení sviečkovom candlestick. My využívame sviečkové patterny práve na to, aby sme dokázali rozpoznať nejaký muster, nejaký signál na to, aby sme mohli vstúpiť do obchodu. To je pre nás dôležité, pretože sú inštitúcie, veľmi veľké inštitúcie, ktoré môžu obchodovať len pomocou fundamentu a pomocou správ.
pretože oni vedia, že pokiaľ ten fundament pre tie akcie je veľmi pozitívny, tak pravdepodobne oni nepotrebujú vidieť ani graf. Ale my ako malí obchodníci potrebujeme sa v tom chaose nejakým spôsobom zorientovať a potrebujeme dostať paterny preto, aby sme mohli obchodovať. Samozrejme, sviečkové formácie alebo sviečkové paterny nie sú tak dôležité, ako je dôležitý kontext trhu, pretože my najprv musíme vedieť, aký máme kontext trhu a až neskôr prichádzajú práve sviečkové formácie. My sme sa teraz práve naučili, aké 4 informácie dokážeme čerpať z týchto sviečok a my sa môžeme pozrieť vlastne na to, ako to vyzerá v praxi. My máme pred sebou denný graf. Ten denný graf nám hovorí práve o tom, že táto jedna sviečka trvala jeden jediný deň. Pokiaľ by sme prešli na menší time frame, tak by sme videli, povedzme na 5-minútový graf, tak by sme možno videli, že ten graf by vyzeral týmto spôsobom. By mal ďaleko viacej sviečok, pretože 5-minútový, ja si to zmenším. To znamená, Open mal v tejto oblasti. Open, ten graf mohol ísť týmto spôsobom hore, neskôr bol trh absorbovaný, šiel dole, vytvoril najnižšie low a zavrel v tejto oblasti. Tu je close, tu bol open a vidíme to. Tu bol open a tu bol close. Máme najvyšší bod a najnižší bod. My vidíme z tejto informácií pomocou denného grafu len jednu jedinú sviečku. Ale ako náhle ja by som zapol na 5-minútový timeframe alebo na 10-minútový timeframe 15, tak by sme videli to ďaleko viac. A teraz si môžeme zapnúť povedzme 5-minútový timeframe. A vidíme, že tých sviečok máme ďaleko viac. A vidíme, že som nebol ďaleko od toho, ako som ten graf nakreslil. Pretože predtým sme videli len jednu jedinú sviečku a teraz vidíme, že ten trh išiel dole, išiel hore, vybudoval najvyšší bod, vybudoval najnižší bod a nakoniec zavrel v tejto oblasti. A tá sviečka následne denná vyzerá, open bol v tejto oblasti, vyzerá týmto spôsobom. A tá sviečka pomocou denného grafu, to znamená daily, vyzerá takto. A toto celé, tento chaos je M5. Tieto 5-minútové grafy my využívame práve na vstupy do našich pozícií, na signály, na mustre, na sviečkové paterny a tak ďalej. Pretože ja som day trader a ja potrebujem vidieť napríklad 5-minútový graf, alebo to môže kľudne minútový graf. Pokiaľ sa pozrieme na minútový graf, tak ten chaos sa ešte dokonale zväčší. Ja to mám nastavený 100 dní, čiže kým minút načíta, je to aj tak dostatočne rýchle. Takže vidíš, že je to ešte viac chaotické, preto tých sviečok je veľmi veľa. Takže toto je rozdiel timeframeov. Takže pokiaľ si swingový obchodník, tak tebe stačí sledovať tento graf. Určíš si nejaké zóny supportu a zóny resistance. To znamená, očakávaš, že na určitých zónach ten trh reagoval, že bol odmietaný. Ja už to vidím samozrejme na prvý pohľad, že pokiaľ si pozriem toto high, ktoré sme tu mali, tak môžem vidieť, že tu prišla prvá reakcia a vyznačili sme si toto high. Prišli sme druhýkrát, sme to prelomili bez žiadnej korekcie a vidíme, že sme tu narazili a práve táto čiara sa hovorí support. Pokiaľ ideme zovať dole, tak hovoríme, že je to support. A môžeme vidieť, že sme to testovali jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, nepodarilo sa nám ten support prelomiť. Testujeme ho štvrtýkrát, opäť sa nepodarilo, takže môžeme vychádzať, že táto zóna je veľmi silná a je veľmi relevantná. Pokiaľ by sme sa pozreli hore, tak môžeme vidieť, že opäť tu máme nejaké high, ktoré v tomto prípade, pokiaľ pôjdeme dole a opäť pôjdeme hore, tak bude resist. To znamená, zhora máme rezisty. A už tu vidíme, že podľa tohto grafu by sme dokázali zobchodovať tým spôsobom, že keď ten trh príde dole do týchto oblastí, tak môžeme spraviť následujúci obchod. Ten obchod by mohol kľudne vyzerať týmto spôsobom. Pokiaľ ten trh príde na túto čiaru, my stopku môžeme dať kľudne pod túto úroveň. OK, takže keď trh príde na túto úroveň, bude mať samozrejme ďaleko vyššie očakávanie a my obchodujeme swingovo. To znamená, že my chceme držať túto pozíciu niekoľko dní a možno kľudne aj týždňov. Takže my očakávame, že keď ten trh bude ešte raz testovať, tak naberie náš limit. My máme náš stop, ktorý bude dokopy 460 tikov. OK,
Minimálne by sme sa chceli dostať ku tomuto high, samozrejme sme v trende, takže očakávame, že minimálne dvakrát takú dĺžku by sme mali dostať. A máme tu obchod. Môžem vidieť, že naše risk reward ratio je 2,2. Čo to vlastne znamená? Keď v tomto obchode budeme riskovať $1000, tak naše očakávanie, pokiaľ ten trh príde hore, že zarobíme $2200. To očakávanie je samozrejme pozitívne. Máme svoj plán, máme štruktúru toho plánu, máme svoj stop loss, máme entry, máme profit target, máme jasnú štruktúru toho plánu. A my už len čakáme, čo sa stane. My nevieme, keď ten trh príde, ten trh môže ísť vyššie, môže ísť nižšie, môže to trvať dokonca niekoľko dní, že ten trh z pohľadu daily sa tu môže točiť, aktivuje našu objednávku, pôjde krátko do nášho mínusu, následne pôjde hore a možno v priebehu mesiaca trafí náš profit target. A my hovoríme práve o swingovom obchodovaní. Toto je pozičné obchodovanie. Ale veľmi dôležité, aby si chápal práve tú štruktúru toho tradingu. Stále musíš mať veľmi jasný plán, podľa čo obchoduješ. Máš veľmi jasne dané, kde je tvoj vstup, kde je tvoj stop loss, koľko riskuješ, kde je tvoj profit target a aké máš očakávania. Tu som ti ukázal následne analýzu pomocou swingového obchodovania. Ty pokiaľ budeš chcieť obchodovať aktívnejšie, tak si OK povieš, dobre, vstúpime do toho pomocou H4. To znamená pomocou 4-hodinových sviečok a dokážeš možno vyhodnocovať, keď ten trh príde smerom dole, nemusíš naskakovať limitne, ale môžeš naskakovať pomocou nejakou sviečkou patternu, že niečo sa tu bude budovať. A následne môžeš napasovať na to riziko. Pokiaľ sa ti tu nejaká sviečka formácia, tak môže znížiť ten risk. To znamená, že ten stop loss nebude pod touto low, ale samozrejme bude pod tou sviečkou formáciou. Poviem úplný príklad. Trh príde smerom dole, bude budovať range, vykopne tú range, vrátime sa nad a budeš obchodovať tento breakout platný v tejto oblasti, takže tvoje riziko bude veľmi nízke, to znamená, bude už takéto a pokiaľ ten trade dokážeš držať tam, kde si držať cel, tak už máš očakávania 4,4. To znamená risk reward ratio 4,4. Keď riskuješ, opäť nebudeš riskovať $1000 na tejto veľkej úrovni, ale tú úroveň zmenšíš, napasuješ si podľa tvojho setupu, ktorý máš tvoj stop a následne riskuješ tu $1000 a pokiaľ ten trh ti dá za pravdu, tak zarábaš $4000. A takýmto spôsobom my dokážeme fungovať. Toto bola názorná ukážka, ako dokážeš obchodovať pomocou swing tradingu. Takto my dokážeme obchodovať pomocou day tradingu a pomocou scalpingu, ako som ti spomínal, obchodujeme čisté čítanie order flow. Veľmi je pre teba dôležité, aby si mal stále nejakú štruktúru. Veľmi dôležité je, aby si vypracoval tvoj trading plán. V tom trading pláne by malo stáť všetko od A po Z. To znamená, na akom základe určuje svoj kontext, pretože pokiaľ si pozrieme 15-minútový graf, tak vidíme čo? My sme tu mali trend, range a tu sa nám vytvorila balance a následne odtiaľ to opäť bol trend. A tak ďalej. Toto bol, povedzme, tento deň. Pokiaľ to vidíš, tak nemáš. A z tohto pohľadu už vidieť sa nám tu buduje range. OK? Takže môže vidieť, že tu máme vybudovanú range. Ale pokiaľ sa pozrieme na, povedzme, na minútový graf, tak sa nám to kompletne zmení a my vidíme, že sme krátkodobo v trende, korekcia a pokračujem ďalšieho trendu. Preto ty by si mal mať veľmi štruktúrovane rozpísané, podľa čo robíš analýzu. Mal by si robiť analýzu vždy z vyšších timeframe, ako je tvoja exekúcia. Pokiaľ vstúpiš do tradu, povedzme na 5-minútových sviečkách, tak ideálne pokiaľ analýza bude z M30, to znamená, robí si z toho kvázi big picture tvoju analýzu. Následne by tam malo byť popísané, kedy vstúpeš do toho tradu, z akých podmienok vstupuješ, mala by byť štruktúra rozpísaná, kde je tvoj stop loss, kde je tvoj profit target, koľko riskuješ peňazí v tvojom stop losse a či vôbec je to prispôsobené práve tvojmu riziku a či je prispôsobené samozrejme aj tvojmu budžetu. Nástroje, ktoré využívam ja, tak sú za mňa tie najlepšie a najprofesionálnejšie, pretože väčšina profesionálnych traderov alebo inštitúcií využíva práve zbranie, ako je povedzme market profile. Market profile mi určuje kontext.
Toto je market profil. Market profil mi určuje kontext toho trhu. To znamená, ja pokiaľ prídem do toho obchodného dňa, tak podľa market profilu viem, akým smerom chcem obchodovať. Už to je veľmi dôležitá vec, či chceš v tom obchodovať smerom long, smerom short. Alebo kedy už tá longová idea nie je platná a následne by si mal obchodovať short. Long je nákup, short je predaj. Toto mi všetko povie práve tento geniálny nástroj od Petera Steidlmayera. Pokiaľ si ešte nevidel workshop na tento nástroj, tak sa určite pozri v mojich starších videách, pretože je to veľmi kvalitné. A následne podľa tohto si robím môj kontext a obchodujem pomocou M5 s voľným profilom a na samotnú exekúciu už využívam order book. Pokiaľ ťa zaujíma, akým spôsobom ja tradujem, tak mi kľudne napíš na matej@scalmaster.sk. Pokiaľ máš nejaké otázky, kľudne som otvorený otázkam a pokiaľ si toto video páčilo, tak mi nezabudni nechať like a samozrejme follow.